Nachádzame sa v badmintonovom centre v Žiline, kde sme inštalovali 10 kW fotovoltický systém spolu s batériovým úložiskom. Ide o menej bežnú realizáciu, ktorá je umiestnená na fasáde budovy. Elektrická energia z fotovoltiky je využívaná v zimných mesiacoch na kúrenie, v letných mesiacoch na chladenie a vo večerných hodinách na osvetlenie priestorov. Vyrobenú elektrickú energiu je najlepšie hneď spotrebovať. V prípade, že vyrobíme viac elektrickej energie, ako dokážeme spotrebovať, je možné ju odložiť do batériového úložiska a využiť buď večer, alebo neskôr, keď je horšie počasie. Najčastejšie využitie elektrickej energie je na vykurovanie prevádzok, na ich ochladenie, nabíjanie elektromobilov, nabíjanie elektrických vysokozdvižných vozíkov, na osvetlenie a na ohrev vody.